Čaute. Čaute. V tomto videu som dostal nový telefón Redmi Note 11. Správne. Veľmi pekné. Ukáž, čo vie robiť. No, má veľmi dobrú kameru. Ako rýchla. A pekné fotky robí. Napríklad, ja neviem. Je veľmi rýchly. Tuto napríklad bude video Brawl Stars. Tak, Ale sú technické problémy, takže uvidíme. Potom ešte vie také, že to CapCut. Vidíte, je veľmi rýchly. Už tu je, takže už ho strihám, ale nevie sa to preposlať, takže sú tam maliké problémy. No keď si dám do letok, Tak uvidíte, aký je pekný. pekný čierny, takto. Má veľmi dobré kamery. Tu. Tak. Keby ste si chceli niečo odfotiť, konečne odfoťte. Ale najprv si ho musíte kúpiť. Odporúčajem vám tento telefón, je rýchly, má veľa gigabajtov, dobre fotí a je veľmi ľahký. Viete robiť takéto triky s ním, pozrite sa. A môžete si tam nalepiť nálepky, ako ja. Nezabudnite, kupovať a dať nám odber, like, koment. A keď sa vám video páči, tak to pošlite kamarátovi. A keď sa vám ten mobil páči, kúpte si ho, hoci kde ho majú. Stále nejaké, to asi nepoviem, ale no tak viac jak 200 eur. Ale ako sa vraví, čím drahšie, tým výkonnejšie, lepšie a ďalej veci inakších. Áno. Takže čaute. Čaute.